tam, kde sa spieva od srdca. Počkaj, ja ako spevák? To máš nejaké čudné informácie. Panuje dobrá nálada. Hoka, modro, voka, nesedávej. No, tak to stačí. Obľúbení zabávači. Počúvaj ma, malý, rodičia sú doma? A čo myslíš? A hostia... Helena Vondráčková. Ale pozor, ja my sme za to dostali cenu. A Jano Mečiar. No podľa mňa som žil v období Sandokana. Sa postarajú o tú najlepšiu zábavu. Boh vie, či vy ešte nebudete rodina. Neskutočná podoba, neskutočná podoba. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20.35 na Jojke.